No, čo máme nové? Robotu. Ako? SBS. A dobre? Tak, síce som včera brigadovala zase v pekárni. Jeden ten kolega mi tam povedal, že keď ma zbadal, že holuby sa vracajú vždycky do dobrého hniezda. No, ja mám toho veľa nového. Čo sa týka toho môjho cash, akože čo som bral peniaze. Peniaze už neberem, ani fotky nerobím. Keď sa ma niekto odfotí, tak sa ma odfotí proste. Mne už to je ukradnuté, mne je ukradnutý celý svet. Mám to v paži. Proste hovorí to o tom intelekte človeka, keď si ma fotí a si zo mňa robí srandu. Ale čo už, každý je iný. No, chodím na konzervatórium, študujem hudbu. No, utichlo, ani by som nepovedal, proste fotici ma stále fotia. Jeden mi skoro vlepil facku, keď som bol proste, že sa chce so mnou odfotiť, no... Skoro mi vlepil normálne facko, nebudem sa k tomu vyjadrovať. Proste na stanici bežne po mne holákajú, keď sedím v kúpe vo vlaku, tak si ma fotie. Oni prestanú. Akože, ja viem, ale mne to pripadá, ty kokso, jak nejaká opica v pavilóne, alebo jak nejaké zviera, keby si fotili. Ale niekedy to zase využívam, že som slavný, že sedím v autobuse, sedím pri okne. Zabudnú aj nastúpiť. A ide nejaká skupina dievčat, sa mi stalo minule, proste išla nejaká skupina dievčat a chalanov, ako išli, tak ja iba proste na nich tak pozerám, urobím na ne nejaké očka, mrknem na nich, ale nejako, že pozerajú s otvorenou hubou, ani mobil nestihnú vyťahnuť, že si ma idú odfotiť, takže takto si robím nejaké srandičky. Akože peniaze neberem za fotky, fotky ani nerobím. A keď mám povedať, že čo som bral peniaze, tak bolo iba pár ľudí. A keď som povedal na kamere, že som zarobil voláčo, tak ja som zarobil úplne... Viac menej to povedal preto, aby odradil tých ľudí, ano. Aby ho neotravovali. Viac menej, ja som odradoval... Lebo vie, že Slováci nedávajú peniaze len tak, tak si myslel, že ho to odradí, tak on to tak usudil, no. A tak nebral, no. A kto mu dal, tak naozaj, že to bolo, že za ochotu, no. To je, keď sa poslancom dáva niečo za ochotu, ako oni to není úplatok, ale dá. Sa mi nepáči jedna vec, že ľudia píšu do komentárov všelijaké veci a nejaké nepekné komentáre na mňa, na moju mamu. A naozaj není pekné, keď niekto nadáva na druhého a že moja mama je pí, kú, ja som débil a takéto veci a proste, že pochádzam z nejaké osobitné školy. No asi ten, čo to napísal, pochádza z tej osobitnej školy. A to je školy. Zbytočné takému písať. Také si ja mu ani nepíšem a keď zakladám... Dá to vystornovať a... Sociálna sieť to urobí. Veď áno. No tak teda.